Čaute ľudia, víta vás Poseidon pri hre Redball. Už by to malo ísť. Dobre, natáčam. Táto hra si rozdelím na polovicu. Hrajem to prvý raz. Máte vlajky a musíte sa vystiť vlajky, tady sa vám to safene. Asi ste už to hrali. Neviem, čo mám natáčať, aký let's play, tak som chcel natočiť na túto hru let's play, lebo neviem, na jakú hru mám natáčať let's play, takže môžete dať dole do komentáru, akú hru by som mal na to bitch. Dobre. No. Yeah. Takže natáčam túto hru a rozdielím ju asi na 3 časti, alebo na 2. Tak, keby ste chceli pokračovanie, napíšte do komentáru. Viem, už mám rozehratý eyes, čiže oči. To natočím buď zajtra, alebo áno, zajtra. Zajtra možno natočím Counter-Strike, ty koky, ja to zestriham. Dobre, tak som to pozastavil a už sme v cieli, lebo mi to dlho trvalo, takže vždycky, keď niečo nebudem môcť prejsť, tak to zostriham, lebo musím si dávať pozor na tieto pichlače. No dobre. To je tuším tretí a už. Dobre, hráme. No. Bitches. Ešte, že sa mi to safelo. Dobre, hráme. Dobre. To je to celá. No, Play-Doh, no. Dobre, yes. Ideme. Dobre, ja viem, srandujem. Mám i ten tam. Teraz ten otáznik je na co? Pič. To co bylo. O co je? Dobre, dal som to. Bez striháňa. Až tam, co mám robiť? Dobre, hráme. Ty koky, ja som to netrefil. Že ja to zres. Asi natáčam, neviem. Áno, natáčam. Dobre. Poďme. Čakajte, ja sa iba kúknem, či natáčam. Dobre, natáčam. Dobre, natáčam už, lebo som sa nebyl uistený. Ešte, že... Dobre. Nedobre.
Dobre, to už je na dneska všetko. Keď chcete, aby som pokračoval v tejto hre, v tomto let's play, napíšte do komentáru. Keby ste to nechceli, tak to nenatočím, dotočím Ice a môžete ešte napísať do komentár, čo by som mal natočiť, akú hru, a ja vám to raz splním. To je asi všetko, takže ja sa s vami lúčim a čaute.